Kresťanský svet sa po stáročia snaží pochopiť, čo je znamením šelmy z 13. kapitoly zjavenia Jána. Máme toto znamenie očakávať niekde v budúcnosti alebo je už tu vo forme vakcíny? Viacerí z vás sa nás pýtate, či práve vakcína nie je tým znamením šelmy, o ktorom čítame v zjavení Jána, ktoré ak ľudia nepríjmu, tak nebudú môcť ani kupovať, ani predávať. Rozhodol som sa preto spoločne s vami preštudovať tento biblický text a ukázať vám 7 bodov, ktoré charakterizujú toto znamenie šelmy a ktoré potom môžete aplikovať na hodzaký výklad, ktorý v budúcnosti budete čítať alebo ho nájdete na internete a týchto 7 bodom vám pomôže zorientovať sa vo výkladoch. Pozrime sa teda na prvý charakteristický bod tohto znamenia. Otvorme si spoločne písmo svete, kde budeme čítať zjavenie Jána, 13. kapitolu, 16. a 17. verš. A pôsobí to, aby všetkým malým i veľkým, bohatým i chudobným, slobodným i sluhom dali rité znamenie na ich pravú ruku alebo na ich čelo a aby nikto nemohol ani kúpiť, ani predať iba ten, kto má znamenie alebo meno šelmy alebo počet jej mena. Teda prvým charakteristickým bodom znamenia šelmy je jeho umiestnenie. A to umiestnenie alebo na pravú ruku, alebo na čelo. Lenže vakcína sa nevpichuje do čela, ale sa pichuje do ramena a aj to nevždy do ramena pravej ruky. Pokiaľ som ľavák, tak sa odporúča pichnúť do pravej ruky a pokiaľ som pravák, tak sa odporúča vakcína pichnúť do ľavej ruky. A teda vakcína ako znamenie šelmy nesplňa ani len ten najzákladnejší, ten najcharakteristickejší bod znamenia šelmy a to jeho umiestnenie. Prečo Ján píše o pravej ruke a o čele, o tom budeme hovoriť za niekoľko minút. Pozrime sa teraz na druhý charakteristický bod znamenia šelmy. No a ten je, že je to znamenie šelmy. No a čo šelma predstavuje v biblických proroctvách? Napríklad prorok Daniel mal sen, kde videl štyri šelmy. No a neskôr mu Aniel vysvetľuje, že tieto šelmy predstavujú kráľov alebo kráľovstva. No a teda šelma z 13. kapitoly zjavenia Jána tiež musí predstavovať nejakú organizáciu, nejakú skupinu alebo nejakú mocnosť. A akú? No ak čítate pozorne 13. kapitolu, tak sa v nej dočítate, že táto šelma chce, aby bola uctievaná a chce, aby sa jej ľudia klaňali. Teda predstavuje nejaký odpadlý náboženský systém. To nie je žiadna novinka, pretože my v Biblii čítame, že diabol od počiatku tu mal vždy nejaký náboženský systém, ktorý slúžil jemu a ktorý sa, a ktorý sa snažil ľudí presvedčiť, že on je ten správny. Dokonca za celého stredoveku my vidíme jednu veľkú církev, ktorá v rukách držala všetku politickú a aj náboženskú moc, ale ktorá svojim učením a svojim spôsobom života, fungovania ľudí nepriťahovala k Bohu, ale naopak ich od Boha odvádzala preč. A to či už falošným učením, alebo dokonca násilím. A teda... Prijatím vakcíny my neúctievame, my sa neklaniame žiadnemu náboženskému systému. Nie, vakcína je otázka zdravia, je otázka ochrany, je to možno politická otázka v mnohých krajinách, no vakcína nikde nie je otázkou v náboženskou. Nie je to otázka vierovýznania, nie je to otázka mojej viery v Boha. A preto vakcína nesplňa ani druhý charakteristický bod znamenia šelmy. A to, že znamenie, že znamenie šelmy je znamenie nejakého náboženského systému. Pozrime sa teraz na tretí bod samotná symbolika znamenia. Ak sa pozrieme do gréckého textu, tak je tam použitý grécky výraz charagma, ktorý v prvom storočí nášho letopočtu označoval symbol vlastníctva. Rovnako ako napríklad grécky výraz stigma, ktorý poznáme aj v Slovenčine a ktorý používa apoštol Pavol, keď hovorí v liste Galatianom 6. kapitole v 17. verši, že jazvy, ktoré má, sú znamením, že Kristus panuje nad ním. A preto výraz charagma aj výraz stigma hovoria o vlastníctve. E, mohol to byť nejaký znak, ktorý v tých prvých storočiach nášho letopočtu sa tetoval, vyril alebo dokonca vypaloval na zviera, predmet či na človeka a svedčil o tom, komu daná vec patrila. Otroci takto boli značkovaní, dokonca my dnes takýmto spôsobom značkujeme zvieratá. Naviac mnohí uctievači, pohanskí uctievači rôznych božstiev si na svoje tela nechávali vytetovať názvy svojich bohov a tým chceli ukázať, že sú im zasvetení a že im patria. Lenže vakcína v našej kultúre, v našej dobe, v tomto 21. storočí, ona je symbolom ochrany, ona je symbolom zdravia. A pre niekoho je to symbol nátlaku, alebo obmedzenia slobody, alebo odobratia práva výberu. Vakcína v sebe obsahuje mnoho symbolov a pre mnohých ľudí má mnoho významov. No pre nikoho nie je jej význam významom vlastníctva. Či niekto príjme vakcínu alebo nepríjme, on sa nestáva v majetkom nejakého štátu alebo nejakej politickej či náboženskej skupiny. Pozrime sa na štvrtý charakteristický bod e, znamenia šelmy. No a ním je strata väčšného života. Pretože keď opäť otvoríme zjavenie Jána, 14. kapitolu, tak v 11. verši môžeme čítať, že tí, čo príjmu znamenie šelmy, strácajú väčší život. A dým ich mučenia bude vystupovať na veky vekov a nebudú mať odpočinku ani vodne, ani v noci. Tí, ktorí sa klaňajú šelme a jej obrazu, a jestli niekto príjme znamenie jej mena. Podľa tohto textu prijať znamenie šelmy znamená stratiť väčší život. A teda my vieme na 100%, že znamením šelmy nemôže byť žiadna vakcína, nemôže to byť žiaden čip, nemôže to byť žiadne tetovanie a to z dvoch jednoduchých dôvodov. Ten prvý je, že ak by to bolo niečo hmotné, čo sa dá umiestniť na telo alebo do tela človeka, no tak jednoducho dvaja ľudia vás chytia a ten tretí vám niečo vytetuje, dá vám čip alebo vám dá vakcínu a podľa zjavenia vy ste stratili väčší život. Čo je na tom spravodlivého? No nie je na tom spravodlivého nič. Pretože, ten druhý bod, naše spasenie nie je otázka tetovaní čipov či nejakých vakcín. Spasenie je výlučne otázka viery v obed Ježiša Krista, Viery živej, nie viery, ktorá je ako kabát, ktorý si oblečíme, keď ideme na bohoslužbu a keď bohoslužba skončí, tak si ho dáme zo seba dole a zasa žijeme ako pohania. Ľudia, ktorí veria, že znamením šelmy je niečo hmotné, vôbec nepochopili alebo nepremysleli otázku spasenia. Piatým charakteristickým bodom znamenia šelmy je charakter. Ten, kto prijíma toto znamenie, on prijíma charakter šelmy. Je veľmi, veľmi nebezpečný výklad, že týmto znamením je niečo hmotné preto. Pretože takéto výklady odvádzajú našu pozornosť od toho, čo je skutočným nebezpečenstvom. A to, že ak príjmeme znamenie šelmy, mení sa náš charakter, pretože my sa stávame uctievačmi, vyznávačmi alebo súčasť toho systému, ktorý tá šelma predstavuje. A teda sa mení náš pohľad na Boha. My príjmame nejaké falošné učenia, my prestávame chápať tie základné biblické pravdy, ktoré hovoria o našej spáse. Ja by som vám uviedol aj konkrétny biblický príklad. Veď Adam z Evou, keď sa rozprávali s Hadom, ako to celé skončilo? Nielen, že mu uverili, ale dokonca to ovplyvnilo aj ich vzťah s Bohom. Začali sa pána Boha báť. Čo zabudli, že pán Boh je láska? že pán Boh ich miluje, že pán Boh sa bude snažiť nejakým spôsobom ich zachrániť. Nie, oni namiesto toho, aby k nemu utekali so svojím problémom, začali utekať od neho preč. A preto aj ľudia, ktorí príjmu znamenie šelmy, šelmy, ktorá sa chce nechať uctievať, ako by bola ona sama nejakým božstvom, šelmy, ktorá obmedzuje iných v ich slobode význania, v ich slobode viery, oni sami sa stávajú súčasťou týchto myšlienok a oni sami príjmajú jej pohľad na svet. A tak sa mení charakter, mení sa ich vzťah s Bohom. A Biblia vraví, áno, oni teda strácajú väčší život. A tak znamenie šelmy nie je niečo fyzické, nie je to niečo hmotné, ale je to skôr nejaká duchovná, nejaká falošná pravda, ktorá ľudí odvádza od Boha. A to by som sa chcel zmieniť o tom, prečo znamenie šelmy sa dáva na pravú ruku, alebo sa dáva na čelo. Čelo je symbolom myslenia. A pravá ruka je naopak symbolom konania. A teda diabol vraví, ja chcem dať znamenie, ja chcem zasiahnuť tvoje myslenie. Ale ak sa mi to nepodarí, nevadí, ty si svoje myslenie nechaj, ty si nechaj svoj názor, ty si nechaj svoj pohľad na svet, svoj pohľad na rôzne veci, ja ti ho neberiem. Ale príjmi teda znamenie a na svoju pravú ruku. A teda konaj tak, ako ti budem ja hovoriť, konaj tak, ako koná dav. Nechaj si svoj názor, by sa doprz, že ty máš pravdu. Ale keď príde nalámanie chleba, tak nevidí zradu von. Zostaň v tlupe, zostaň v skupine tam, kde sú všetci. No a tu prichádzame k šiestemu bodu. A to, že znamenie šelmy je vlastne paródia na Božie znamenie. Pretože ak otvoríme starý zákon, 5. knihu Mojžišovu, tak si všimnite túto podobnosť. Tam v 6. kapitole pán Boh hovorí o zákone Počuj Izraelu, 6. kapitola, 4. verš. Počuj Izraelu, hospodin náš Boh je jeden Boh. Milovať budeš hospodina svojho Boha celým svojim srdcom a celou svojou dušou a celou svojou silou. To je prakticky prikázanie, o ktorom sa nový zákon pán Ježiš vyjadril, že je to vlastne to najväčšie prikázanie zo všetkých. A teraz čo pán Boh vraví, že s týmto prikázaním, s týmto zákonom majú Izraelci urobiť? Vraví im v, vo 8. verši, priviažeš si ich na znamenie, na svoju ruku a budú uzlíkom na upomienku medzi tvojimi očima. Teda pán Boh vraví, moje zákony, moje prikázania, moje nariadenia, oni budú znamením na tvojej ruke, a na tvojom čele. A čo robí Šelma? Šelma tiež robí znamenie, znamenie na čele alebo znamenie na pravej ruke. Lenže pán Boh, znamenie, ktoré sem dal, to je znamenie duchovné. To sú jeho zákony, to sú jeho nariadenia. Židia, aby naplnili tento príkaz až do poslednej bodky, vytvorili modlitebné náramky, tfilín alebo tefilín, ktoré si uvezujú na svoju ruku, keď sa idú modliť a tak majú na pamäti tieto božie slova. Znamenie šelmy je teda paródiou, je opakom Božieho znamenia. Sú to teda nejaké nariadenia, nejaké príkazy, ktoré sú protikladom, ktoré sú v rozpore s Božím zákonom. A posledný siedmy charakteristický bod je ten, že Pán Boh v zjavení Jána tiež dáva svoje znamenie na čelo. To znamená, že ľudia nemôžu príjmať aj znamenie Šelmy a rovnako aj Božie znamenie. Alebo príjmem jedno, alebo príjmem druhé. Znamenie Šelmy je teda niečo, čo je priamom rozpore s tým, čo nariadil Pán Boh, alebo s tým, čo učí písmo sveta. Je to v takom rozpore, že ľudia sa musia rozhodnúť alebo pre jedno, alebo pre druhé. Ak by sme teda zhrnuli všetkých tých 7 bodov, o ktorých sme doteraz vraveli, tak znamenie šelmy je znamenie nejakej náboženskej organizácie alebo nejakého náboženského odpadlého systému, nejakej církvy. Taktiež je to znamenie, ktoré je priamom rozpore s biblickým učením. Je to znamenie, ktoré je v rozpore s Božím zákonom. A toto znamenie je niečo tak radikálne, že nemôže prísť ku kompromisu, že by človek prijal aj znamenie šelmy a zároveň mal aj znamenie Božie na svojom čele. Ak by ste chceli spolu so mnou uplatniť týchto 7 biblických princípov a odhaliť, čo týmto znamením šelmy je a koho vlastne samotná šelma predstavuje, tak dobrou správou vie, že video o tom sme už natočili. Nájdete ho na našom YouTube kanáli. Link nájdete dolu v popise pod videom, ale taktiež aj naľavo vedľa mňa ak budete mať akékoľvek otázky, čo súvisia s touto témou, kľudne ich napíšte v komentári alebo nám pošlite e-mail a my budeme len a len radi, pretože aspoň budeme vedieť, čo vás zaujíma a o čom máme natočiť video zasa na budúce.